Čaute kočikári! V dnešnom videu by som vám rád predstavil novinku od firmy Moon a síce Moon Relax. Kto nás sledujete, určite ste postrehli, že sme na našom YouTube kanáli uverejnili už video taktiež o novinke Moon Rocka. Tak si to kľudne pozrite, budete si to potom vedieť porovnať, pretože tieto kočiky sú úplne rozdielne. Predošlé Moony boli vždy podobné v niektorých riešeniach, v niektorých parametroch, ale táto novinka je úplne, by som povedal, od podlahy iná ako to, čo ste doteraz videli. Je treba povedať, že ten kočiarik pôsobí takým luxusnejším dojmom, takým hodnotnejším dojmom. Jedna vec je obrázok, druhá vec je potom naživo, takže ja vás samozrejme pozývam pozrieť si ho k nám. Dáme si ho dole. Tá koncepcia je úplne iná, taká viac minimalistická. Vidíte, že týchto tyčiek je tu trochu menej, sú také čistejšie línie. Výrobca už na hlbokej korbičke nepoužíva také tie kovové lemy, ktoré poznáme z predošlých modelov Moonu. Tá vaňa má taký pravidelný tvar, ťažko sa to popisuje, hovorím, musíte prísť a pozrieť si ho naživo. Používa vyvyšovacie adaptéry, ktoré v podstate dávajú tomu kočíku taký mohutnejší šmrnc, aj keď to nie je nejaká ozruta. Treba povedať, že on je fakt ľahký, ľahko sa s ním manipuluje, má nízku hmotnosť, ale pôsobí takým mohutnejším dojmom. Bude dobrý aj pre vyšších rodičov, pretože táto ručka je nastaviteľná v takom dlhšom rozsahu. Tu by som upriamil do pozornosti tieto klipy, s ktorými sa ručka zaisťuje. Dajte si pozor, aby ste si nepricvikli ruku, sú dosť silné. Čo sa týka podvozku, ten je tak trochu odpružený, ale to pruženie nie je nejaké dramatické, je to fakt mierne pruženie. Konštruktéri výrobcu to trošku vyladili kolesami. Moon väčšinou používa gelové kolesá, konkrétne v tomto modeli používa kolesa nafukovacie, navyše s takýmto dizajnovým prúkom, takým bielým pásikom. Neviem, však povedzte, čo na to hovoríte vy kľudne do komentu pod video, či sa vám to páči alebo nie, aký je váš názor. Ja budem veľmi rád, keď niečo porovnáme. Takže tie nafukovacie kolesa trošku suplujú to pruženie a zlepšujú jazdu v teréne. Predné kolesa, ako už poznáme aj z iných modelov, môžu byť teda buď takéto otočné, alebo výrobca používa možnosť zaistenia pre priamu jazdu. Nákupný košík je otvorený, máme tu takúto parkovaciu centrálnu brzdu. Ja by som možno prešiel rovno k tej hlbokej časti, ktorej striežka sa už sklápa nie tak, ako ste boli zvyknutí u predošlých modelov Moonu. Išla sama, táto striežka ide stlačením týchto klbíkov z vnútornej časti. Je samozrejme ešte aj predĺžujúca. Takže toto je za mňa pecka. Čo je taká vychytávka, je táto sieťka v tejto časti vaničky, ktorú viete takto stiahnuť. No ale to perfektná vec. Nánožník je riešený takýmto zipsom. Vás budú ale určite zaujímať nejaké vnútorné rozmery tejto hlbokej časti, takže si to poďme takto online zmerať. Dĺžka, no 80 cm. Myslím, že to je dobrý rozmer. A na šírku 34 takmer centimetrov, čo sú opäť slušné čísla, opäť dobrá vaňa aj do zimnej prevádzky s fusačikom. To vnútro, ako sme zvyknutí aj u iných modelov, vieme odzipsovať a oprať. Model Relax používa už fanúšikom kočíkov Moon známy madrac Trojmeland, ktorý si dávajú špeciálne vyrábať v externej firme. Je hrubý, ale v našich predošlých videách sme to vysvetovali, čo všetko má, čo všetko dokáže, skrátka kvalita. Čo sa týka tej hlbokej časti, tá sa demontuje v podstate z prednej časti. Je takáto páčka, ktorú keď chytíte, tak ju jednoducho vyťahnete.
ak si pozrite ešte skladanie konštrukcie, dáme si von vyvyšovacie adaptéry. Kolesa je dobre držať takto dovonku, aby sa tá kostra lepšie sploštila a tu sa v podstate iba stlačí poistka, potiahnú sa takéto páčky a dá sa to dosiahnuť. Rozloženie opäť jednoduché, na boku máte poistku proti samovolnému otvoreniu. Takto jednoducho rozložíte, netreba s ním búchať, trieskať, všetko ide veľmi ľahko a hladko. Ukážeme si ešte športovú časť. Je treba poznamenať, že tá má nosnosť až 22 kg. Je ju možné samozrejme umiestniť ako v protismere jazdy, tak aj v smere. Aj táto časť používa predĺžujúcu striežku. Možné polohovanie doľahu, taktiež polohovacia opierka nožičiek. Päťbodové bezpečnostné pásy s polstrovaním. A čo je taká vychytávka, to by som vám chcel ukázať. Tá strecha má určitú výšku, ktorá je samozrejme potom limitujúca. Konkrétne u tohto kočíka je možné výškovo nastaviť túto celú striežku. A kúkajte, športiak viete zložiť naraz s celým kočíkom. Ešte taká malá vychytávka. Pozrite sa, ako sa tá športová časť vlastne vyberá. Nehľadajte tu žiadne gombičky, proste nič tu také nie je. Jednoducho musíte dvihnúť túto spodnú časť takto hore. S touto páčkou ju celú ešte trošku zaklopiť dopredu a takto ju vyťahnete. To je čo? Vychytávka. No, kočík je samozrejme možné zakúpiť aj s originálnou autosedačkou, dokonca vždycky vo farbe kočíka, čo je také plus, v dnešnej dobe sa to už nevidí. Kto chce, tak kočík je samozrejme kompatibilný aj s inými autosedačkami, to znamená, je ich možné potom nakliknúť a kočíkovať. Určite sledujte náš YouTubeový kanál, ja budem samozrejme rád za každý ten like alebo komentár, prípadne otázku, alebo teda váš názor, čo si o danom kočiariku myslíte. Viacero informácií nielen o tomto modele nájdete na našom e-shope, ktorý určite poznáte, www.centrumkočikov.sk. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute kočikári!